Televízia Joj uvádza film Sám doma 3. Hongkong. $10 miliónov za mikročip. Nie za plány. Chcem ten čip ako taký. Nie je to vysoká cena. Prijali si to moji klienti. A ja ich prianie rešpektujem. Vaši klienti chcú asi vyrobiť riadenú strelu, ktorú nezachytí žiaden radar. Nepýtam sa ich, pán Bopre. Ten, kto sa stane majiteľom tohto čipu, by mohol ovládnuť všetko. Silicon Valley, Kalifornia.